Tu je Kanál Brothers, ja Adam a.k.a. Noxius a tu Mario a.k.a. Traget. Vítame vás pri našom ďalšom videu zo série E3. Aj posledné bohužiaľ. Toto video sa bude týkať EA a zvyšku titulov, ktoré neboli ohlásené na žiadnej konferencii. Ale boli potom dodatočne oznámené na výstave E3. Áno. S čím začneme, Mario? Tak začneme tým, že konferencia EA bola vlastne takýmto štýlom, že máme pre vás fantastickú hru, ktorá v podstate ešte nie je hra, ale raz možno bude. Zatiaľ ukážeme iba koncepty a to, čo si myslia vývojári. Bohužiaľ EA sa spoliehalo na to, že im konferenciu zachráni Battlefield Hardline, ktoré malo byť prekvapenie. Bohužiaľ už bolo líknuté pár týždňov pre tej trojku. Prekvapenie bolo to, že Battlefield Hardline si mohol si hneď ísť nastúpiť do bety, jak to oznámili. Proste tedy bolo. Dobre, počkaj, pokračujeme teda Battlefield Hardline. Bol to hlavný ťahák. Ťahák. Ťahal to. Ale proste áno, proste. A všetci hovoria, že to je prekopírovaná Battlefield 3, ale ja mám na to svoj vlastný názor. Je to prekopírovaná Battlefield 3. Presne tak. S Payday 2 dokopy. S Payday 2. To je vážne. Ja som hral tú betu a ako musím povedať, tá hra není zlá. Pokiaľ tam dajú vážne, že skvelý single player, čo chýba Battlefield 3 a Battlefield 4, čo teoreticky môže byť, pretože na tom nerobí štúdio, čo vyvíja Battlefield 3 a Battlefield 4. V podstate si viem, jak to vzniklo. To normálne to víš, boli takto kódy, mali rozvrhnúť Battlefield 3, zamestnanec z tej druhej firmy došiel, USBčko pichol, skopírovať. Potom povedal, že šéfe, podri sa, čo som včera napísal, skvelé, to vydáme. Víš, proste to kopírovali. No, dobre, čo keby sme prešli už ďalším hrám, nemôžeme tak veľa hovoriť o jednej hre. Ale prečo? Ale to je pravda, to je prekopírovaná Battlefield 3. Ale ako vážne, je to dobré, ale v podstate už robia to, čo Call of Duty. Áno. Každý rok vydáva novú hru. No, ďalšia hra, ktorú oznámili, ale ešte nemala ani... Poďme z dola hore teda. Dobre, no. Takže keďže ideme z dola hore, tak... Downgate. Ďalšia hra, ktorá vychádza, teraz už je v beta teste, volá sa Downgate. My sme už ju hrali. Áno, my sme ju hrali, ale bola beta ešte. Myslím, že ešte bola v bete. No. A v podstate je to MOBA od EA. Ale to je ako dosť, lebo spolu, čo som kúkal, tak boli všetci prekvapení, keď to už je v bete. A je to dosť zaujímavá hra, nie je to robené na rovnaký štýl ako napríklad LOLko alebo Dota 2. Presne, tomto je to vážne, je dobré, čo musím pochváliť, že ide to ináčou cestou. Sice je to v podstate princíp je istý, ale sú tam síce tie isté 3 laney, ako viete, je tam síce jungle. Aj jungle tam je? Je tam jungle, 2 laney vlastne, áno. A jungle. Ale každý tým má vlastné miny, alebo jak by som to nazval. Každý tým má 2, ktoré viete ovládať a tým si zvyšujete koľko goldov dostanete za minútu. Áno, ktoré vlastne môžeme obsadzovať. A môžete ich obsadzovať a zabíjať minionov, ktorí tam minujú a tým znižíte income enemy teamu. Čiže sa dá to hrať viacerými spôsobmi, že iné než Dota alebo LOLko, pretože môžete sa zamerať čisto iba na to, že im budete odoberať peniaze a sebe dávať, čím na dlhšiu hru to máte lepšie pre vás. A zároveň mne, čo sa tam hlavne páčilo, je finálna vežička, čo v podstate tu není iba vežička, ale je to boss, ktorý sa sám bráni proti vám. Áno, a musíte ho zabiť tak, že má tam okolo seba také vežičky. Ktoré mu doplňujú životy, dávajú mu štít. Keď všetky nezabijete, tak... Vlastne sa pomaly začnú regenerovať tie vežičky. Keď všetky nezabijete, tak nemôžete bojovať proti tomu bossovi, ale on do vás útočiť môže. A dobré je, že nie je iba s jedným útokom, stále sa tie útoky sú náhodné a strieda sa to. Áno. A vážne sú silné, ale dá sa proti niektorým sa dá ľahko vyhnúť, proti niektorým takšie. Áno. A potom, ako už býva väčšinou, akože v každej MOBA hre je tam aj boss na mape, ako napríklad v Dote je Roshan, alebo vo LOLku je Dragon alebo Baron, ktorý ale v tejto hre funguje trošku inak. V tejto hre to funguje tak, že čím dlhšie na mape, tým je silnejší, tým viac goldov z neho dostanete a no, tak. A ty si mi hovoril, že
Keď som o Battlefield Headline, ty kokos. Ale toto už je predstavená hra. Vlastne áno, my sme už ju hrali, ale o Battlefield som hral, asi ma nenechal dohovoriť. Dobre, no, ale toto ešte posledná vec, čo by som k tomu chcel povedať, že keď že tu nie je taká vec, že inhibítor, alebo neviem, Barracks, alebo jak sa to volá v Dota 2, ale keď zabijete toho bossa v strede mapy, tak vtedy sa vám začnú spawnovať špeciálne monštra. A ešte čo by som povedal, že... Majú zaujímavé dizajny čempiónov. Áno, ale ide hrozne jednoducho. Čo sa týka... Aj stávania itemov, no. A to mne sa moc necháva, pretože pre mňa je to tak jednoduché, že je to zložité. Dobre, no, teraz ideme ďalšia hra, bude nové UFCčko. A práve, že je to, že... A predviedlo aj nového hráča. No, bude tam... na počesť vlastne Brucea Leeho tam bude. No. A ukázali vlastne aj gameplay a musím povedať, že niektorých vlastne okamžikoch toho gameplay vážne to vypadalo, keby to boli naozaj živí ľudia. Uh-huh. A naozaj je tam vidieť, že boli tam dvaja Bruce Lee proti voľakému UFC šampiónovi a vlastne bol vidieť, že ten Bruce Lee bol rýchlejší všetko a každý mal ten štýl hrania, že už to není, že všetci sú rovnakí, že každý bude už naozaj inačí. Áno. Ďalšie dve hry si ja myslím, že by sme mohli predstaviť aj naraz, lebo je to každoročné a je to stále dokola to isté. Je to vlastne FIFA 15 a NHL 15. Áno. FIFA 15 samozrejme sľubuje to, čo každý rok, realistických hráčov, realistická fyzika, realistická... No vlastne zase to bude dokola to isté, len teraz to bude next gen kabáte. Áno, ale čo má byť vlastne, čo si dali na veľký, na ten pocit, že aby ste sa cítili ako hráč, takže tam budú už reálne tribúny, reálne podstate. No. A zároveň, čo poteší hlavne fanúšikov FIFA odkúpila nejaké licencie na voľaké ligy, neviem, ktoré to boli ligy, čo doteraz nemala. Sa myslím, že tam dokonca bude Liga majstrov, čo odkúpila od PESCO. Pokiaľ je to pravda, tak to je fantastické, pretože to je vážne jediný dôvod, prečo by som si ja kúpil PESCO, že tam bola Liga majstrov. No. Ďalšia hra, ktorá vyjde, bude... Je NHL 15, asi stále nebude na počítač. Bohužiaľ. Ale v podstate vypadá pekne. Už by každý hráč mal byť vlastnú váhu, proste každý by mal byť vlastne unikátne, tak ako v tom UFC. A taktiež by mal mať vlastne, ako sú známe, že každý má ináču značku a tak by to tam malo byť vlastne vidieť. Áno. A tiež by mali byť tribún, fyzika a tak. Ale problém je, dve rovnaké hry, že tieto všetky vylepšenia slúbujú na next gen konzole. Čiže keď vyjdú na staršie konzole, čo ešte neviem vôbec, či je ohlasené, ale podľa mňa áno, keďže na PlayStation 2 ešte vyšla aj FIFA 2012, tak to podľa mňa bude prekopírovaná 14-ka. No. Ďalšia hra, ktorá vyjde, je Sims 4. Tentokrát dosť je to prekvapujúce, lebo už dosť dlho nevyšiel nový Sims. Vychádza túto jeseň a bude to, že vraj to chcú preniesť tých simíkov vlastne, alebo celý svet Simsu do reálnejšej podoby. Čo si o tom myslíš? No v podstate oni povedali, že vo grafickej stránke sa vracajú k dvojke, že nechcú byť až tak reálni, ale zároveň zlepšili tú sociálnu stránku v simíkov a proste tým, že všetko má na teba plyn. Napríklad dali tam jak bolo v ukážke, že jedna baba, že napríklad spravila postavu, ktorý rád mal poéziu, ale zároveň rád cvičil proste. A dala, aby povedal voľakú svoju básen voľakej učiteľke, tá učiteľka ho zbila proste, že to je škaredá básen, všetko. Tak on normálne išiel cvičiť namiesto toho. Proste, že každá vec, čo spravíš, bude mať na toho simika dopad, že napríklad keď on spraví niečo toto, tak bude musieť spraviť to, pretože to chce. A zároveň vlastne vylepšenie stavenia domov a už, čo by malo byť úplne nové, že už si vážne môže spraviť simika ako chceš. Že to nemáš len určené, že body, typy, ale že vážne, že môžeš napríklad túto chytiť, túto zväčšiť, túto zmenšiť, to telo a tak. Dobre, no. Takže... A zároveň môžeš zdieľať svoje simikov a tak. Budeme pokračovať buď Dragon Age, áno. No vychádza už v októbri a ukázalo nám niektorých akože bojovníkov a... a klasy vlastne. Vlastne oni graficky to vypadá pekné. V podstate a čo myslíš, bude to skôr na Dragon Age 2 alebo skôr v jednotke sa to bude na to? Oni sa... Bojový systém, všetci hovoria, že sa to vráca, že to je podobný k Dragon Age 2. Čo viem, že všetci chcú k Dragon Age, ale oni hovorili, že celkovo sa chcú vrátiť Dragon Age jednotke.
Ale zase to mi príde také, že oni to iba hovoria, pretože každý vie, že Dragon Age jednotka bola lepšia. No. Som síce hral iba jednotku, dvojku som hral demo, ale na dvojke ako bavila na konzoli. A ďalej, čo vylepšili, čo sa vrátili k Dragon Age jednotke, je vlastne tá možnosť, že počas boja zastavíš čas a môžeš si určiť, že ktorý čo spraví. Ale to bolo aj v jednotke, aj v dvojke. Aj dvojke, ale v dvojke to nebolo potrebné. Áno, ale v dvojke to bolo tak, že si nemohol zastaviť čas. Mohol. Nemohol. Ja som to hral, mohol. Áno, mohol. Potom není. Čo potom hovorili, že dvojke si nemohol, neviem. No, to je jedno. No. Potom ďalej tu už máme len pár konceptov posledných. Áno, čo podstate nebolo, bolo ďalej Mirror's Edge, čo sme sa vlastne dočkali už minulý rok. Všetci očakávali, že uvidíme voľaké gameplay zábery, ale čo sme vlastne videli sme zábery, ale to bolo ešte niečo také pre alfa, kde boli iba nepriatelia. Základné koncepty. Iba základ z jedného levelu, kde boli iba nepriatelia, tak. No, ďalšia hra bude. Ale ako malo by to vlastne pokračovať toho istom stýne, podľa mňa to, víš, keď to nepokračuje, tak. Ďalší bude Mass Effect. No, áno, Mass Effect bol označený. Zatiaľ nám ukázali ani zábery, vlastne zábery z hry. Ale to sú skôr také trailer žiadny, iba ani gameplay, iba čisto zábery z hry a obrázky a koncepty. Áno, potom vychádza vec. Počkaj, nepredbiehaj, kľud. Tak som myslel, že keď boli len koncepty, tak. Áno, ale chcem ešte niečo povedať, ne? No. Povedali, že sa to má odohrávať z inačej časti vesmíru, čiže tam by nemalo byť nič spoločné s príbehom a neviem, či sa tam dočkame voľakých známych postav. Viem, že tam rasy budú samé. A hlavne, čo ma zarazilo, čo dobre povedali. Už nebudú meniť farby? Ne, že proste vyšlo ten riaditeľ BioWareu, alebo ten, čo robí na tom Mass Effecte, proste vyšiel a povedal, že my sme robím to a to, ne? A proste my tuto v Mass Effecte, alebo jak sa volá to štúdio, BioWare, máme hrozné rady hráčov a dávame na ich rady a chceme, aby boli spokojní, vieš. A čo som zatiaľ kúkal, že všetci sa tam smiali, keď to povedal, pretože sa ani nečudom, pretože každý im pičoval za tú trojku, jak skončila a nič s tým nespravili, vieš. No. Ale zase po jednej stránke z toho scenarista chápem, keď už to bol jeho príbeh, tak vieš, o nič. No, môžeme pokračovať. Áno, ďalej ešte počkaj, ďalej bude. Ešte ďalej vlastne. Ale že to necháme nakoniec, že to ešte nevieme ani názov toho. Teraz budeme pokračovať Star Wars Battlefront najprv. Ktoré máme. Ale myslím tento od BioWare, keď sme pri BioWareu, tak pokračujeme. Ale na čo budeme dávať nemenovaný oný teraz? Najprv povieme to, čo už máme, Najprv povieme to, čo už máme, no a potom budeme pokračovať tým, čo sú len koncepty a ešte nemajú žiadne meno. To je logický. Poď sa byť. To je logická. Dobre. No, toto vystrihneš, dobre. Ne, to sa mi páči. To dáš do oných, Dobre, ale ešte chcem teda poviem, keď to vystrihnem k Mass Effectu niečo. No. Nevieme pri tom Mass Effecte, že či to bude vôbec RPGčko, strieľačka alebo niečo, môže to byť kľudne RTS-ka. Nič o tom nevieme. Proste nič. Iba vieme, že to bude. Áno. Ďalšia hra, ktorá vyjde, bude Star Wars Battlefront. Čo tiež bolo znamené minulý rok? Áno, a bohužiaľ by len tiež koncepty boli ukázané. Ale pokiaľ boli zábery, jak robí na počítači a bolo tam vlastne voľaké demo pustené, jak asi skúšal. A keď to vážne bude tak vypadá, ako to tam bolo, tak to bude fantastické. Ja som Battlefront hral a jednotku aj dvojku a to je fantastická hra, ja sa proste na to hrozne teším. Áno. No a teraz môžeme ísť ďalším dvom ešte nepomenovaným projektom. Ten prvý je od BioWareu, ktorý ukázal vlastne iba ukážok prostredy a tiež neviem čo to je, ale ako vypadalo to pekne. A ďalej bol naznačený Criterion, kto by nevedel, tak to je ten, čo vytvorili Burnout Paradise, vlastne Burnout celkovo. A bude to FPS kaskadérsky racing. V podstate, jak som to ja pochopil, zábery, tak oni sa vlastne inšpirovali touto hrou ľuďmi, čo majú GoPro kamery a tak. Tá hra bude čisto iba z prvého pohľadu, víš, first person. A proste, podľa mňa to bude vlastne tak, že ty si tú hru kúpiš a budeš tam môcť robiť hociaké kaskaderské skúšky, ako chceš, aby si sa nemusel zraniť v reálnom živote. Tak. Pretože oni, čo tam púšťali také tie gameplays pre alfy, tak tiež tam bolo napríklad, jak padá lietadlo, vyskočí a zoskočí na štvorkolku a takto proste, vieš. Oni podľa mňa sa inšpirovali. No. A toto vlastne bolo posledné, čo EA predstavilo. Áno, a teraz sa dostaneme k tým konceptom a hrám a veciam, ktoré boli predstavené mimo konferencií, ktoré sme vám tu už ukázali. Prvé, čo začneme asi tým najväčším prekvapením, bol Doom.
Doom, áno. Ukázali prvý teaser, bude to pokračovanie Doom série. Ne, že vraj to nemá byť pokračovanie, že vraj to má byť od začiatku, jak sa to volá? Reboot. Že to má byť reboot takisto, ako bolo Wolfenstein. Ale zober si to, že Wolfenstein sa im podaril, vieš. No. Že podľa mňa aj ten Doom sa podaril. A plné ohlásenie sa budeme očakávať na QuakeCone. Na sa svoje PC konzole dali vlastne Xbox Game. Bolo povedané, že Xbox Gamepad už sa dá bez problému pripojiť nový z Xboxu One. Ovládať sa dá pripojiť už bez problému na Windowsy a pôjde to. Ďalej predstavili Alienware PC do obývačky. Áno, v podstate Steam mašine, ale čo som sa rozprával toto s kamerou, tak mi povedal, že má stáť 400 euro a má tam byť i3, dvojjadrový procesor, čiže nič moc, ale hovorí sa o tom, že jak zbadali na to reakcie ľudí, že to zvýšia na i5 až štvorjadrový procesor. A grafická karta, neviem čo tam bolo, ale hovorí, že nič moc. Áno. A malo by to fungovať s Windowsom a s Xboxovým Gamepadom. A vychádza na Čiže to nebude vlastne Steam Machine, pretože tam nebude hen. Ale čakajú ale keď vyjde Steam, tak si myslím, že to bude také niečo. No, ďalej čo bolo prekvapené, že pre mňa bolo prekvapené, že to nebolo vlastne na žiadnej konferencii, je Homefront Revolution, vlastne pokračené Homefront. Vlastne príbeh sa odohráva, že v blízkej budúcnosti v Amerike Korea napadá Ameriku. Severná. No a bude to hra od Crytek. Aj Crytek, vlastne. Preto je vlastne prekvapivé, že to vypadá ako Crysis. To nie je prekvapivé potom, keď to je od Cryteku. To bolo ironie. Ironicky myslím týko. Ale prekvapivé, že to neukázali ani na EA konferencii. Ale sú gameplay na internete, čo si vážne kúkam. Doporučujem ako kúknúť. Alebo že tá atmosféra je tam fantastická, ako čo som kúkam gameplay, víš. Keď vážne taká bude celková hra, tak to bude dobrá. No. Ďalej predstavili Sonic film. Sega zo Sony. No, ktorý bude vlastne po štýle posledných filmových šmolkov. Ďalej bolo predstavené ďalšie hry na Oculus Rift, ktoré v podstate by som nepovedal, že sú nejako dôležité, pretože to sú ešte tie prvé hry, ktoré sa vám budú dať tú virtuálnu realitu. No. Potom Steam Handheld, volá sa Steam Boy. To som si chcel nechať naposledy, nakoniec skoro. O tom tiež nič moc nevieme. Iba vieme, že v podstate bol iba taser, čo bude túto. A v podstate vážne nič o tom nevieme, pretože nevieme, kto to vyrába, či to je v podstate naozaj pravda, či to nebol aký joke. Nevieme, či to Valve dovolilo, môže to dokonca aj Valve robí. No. A jediné čo vieme je, že budeš na to môcť hrať všetky hry, čo sú na Steam. Ale nevieme, že či to bude iba môžeme streamovať, jak napríklad Steam vlastne spustil tú aplikáciu, že môže streamovať, že či to bude iba streamovať, alebo vážne si to môžeš kúpiť, hry na to, jak je PS Vita alebo 3DS. Áno. Potom posledná vec, ktorú vám chceme ešte predstaviť, bude Battlecry. Je vlastne free-to-play hra. Je to free-to-play hra, bude to 5v5 hra, bude to zasadené do medieval éry, takej stredovekej. No ne, je to také, je to z toho prostredia, že sú tam rytieri a tak, ale v modernom štýle, víš. A bude to sa zaujímať hlavne o ten súboj s tými mečmi a tak. Čiže tam nebudú žiadne strelné zbrané, iba kúša sa mi zdá, to tiež bude, že 3 vystreľujú, tak. Ale hlavne sa tam jedná o tú mlátičku. No a to je všetko, čo som vlastne hovorili, že budú tam vlastne 5 rôznych klás a zatiaľ majú hotové iba 3 alebo 2. Ale už sú na internet sa mi zdá, že aj gameplay. Áno, takže to je všetko, čo by sme vám chceli povedať o E3. No teoreticky, áno. Pokiaľ by som ešte niečo našiel, alebo niečo také zaujímavé. Tak dáme do descriptionu. No, keď chcete vidieť naše minulé videá. Ešte tak túto. Naše budúce videá. Povedzme, jedna hra, čo by si musel vybrať. Z celkovej konferencie, čo sme zhrnuli, ktorá by to bola. Jediná hra zo všetkých. To je ťažké. Alebo 3. Dáme 3, dobre? Pre mňa osobne je to No Man's Sky,
Splatoon a ešte, počkej, jak sa to hra volá? No, ja osobne ostanem asi pri Nintendo, tam by som si určite vybral Pokémona, Super Smash Bros. Dobre, a potom by som vybral asi ešte... ťažké rozhodovanie. No, takže Witchera 3, no. Ešte raz, takže pre mňa by to boli hry No Man's Sky, ďalej Splatoon od Nintendo a nový Assassin's Creed Unity. U mňa by to bol... Počkaj, ne, som zabudol od Ubisoftu. Valiant Hearts, to by som dal Valiant Hearts, No Man's Sky a Splatoon. Dobre. No, to je všetko a ty aké? Už som hovoril. A ešte raz. No, ja by som si vybral Witchera 3, Pokémon na nového, Omega Ruby, nie, Alpha Sapphire a nového Super Smash Bros. Áno? No. Ale to sú v podstate hry, čo si aj kúpiš. Že my sa s vami lúčime, ďakujeme, že ste tu s nami vydržali. Dajte like, subscribe, dislike. Like, no a pozrite si naše ostatné videá. Majte sa. Tu. Všade. No, majte sa.